dummy. Janko! Jidiško! Ako sa ti darí? Ďakujem, veľa toho mám, ale dobré. A tebe? Ja mám toho celkom dosť, bol to ťažký rok. Fúha. Nie. Čo sa stalo? Nerob to. Nerob čo? Prepáč. Nie. Vieš, že každý v tejto miestnosti má nejaké fóbie? Ja mám napríklad fóbiu zo spravedlnení. No, ty si použil citoslovce. No a? No, z tých ja mám fóbiu. Z citoslovci? Teda citosloviec? Ako sa to povie? Neviem, netuším. Máš z toho fóbiu a nevieš, ako sa to povie? No, v citoslovciach sa určite vrtať nebudem. Kto je to tu? Aha. Ne, nehovor to! Ty si normálny. Čo je? Má fóbiu z citoslovci, teda citosloviec. Z čoho? Z citosloviec. Ty nevieš, čo to je? Samozrejme, že viem. No tak z toho. Aha. Nehovor to! Sorry. Nehovor to! Prestaň! A tebe čo je? Ja mám fóbiu z opakovania. Ide Adela Banašová. Nepozerajte sa tam. No tá je tiež, tuším, fakt všade. Mm-hmm. Dobrý večer, páni. Adelka! Akurát ťa vidím. A ja teba. Akurát to s chalanmi rozoberáme, že takmer každý, kto je tu, má nejakú fóbiu. Ale nehovor. Aj vy traja máte? Ja mám napríklad fóbiu. Zo spravedlnení. A ja mám z opakovania. Čudné. Ja z citoslovci. Z citosloviec. Tak sa to povie. Základy gramatiky. A ty, Adelka? Máš rozviezanú šňovku. Ďakujem. Nehovor to! Ale to ty pokleknutia, sorry. Nehovor to! Prestaň! Dosť! Všetko OK? Tak ja idem asi už. Chalani, sorry. Nehovor to! Sorry. A takto asi to vyzerá v Slovenskom národnom divadle. Tlieskate nominovaným najobľúbenejším hercom televíznej obrazovky za rok 2016. Ja pozor na to, aby som nepoužila žiadne citoslovce, ani sa zbytočne neospravedlnila. Opakovať sa už opakujeme skoro celý večer, tak ja neviem, ako to zvládate zatiaľ, ale asi dobre. Vidím akurát Mišovú tvár, ktorá šťastne. Ja, nemusíš sa obávať, ja mám také lepačky, vieš, že sa mi to nerozviaže, je to v pohode. Ja inak tento for dokedy ja budem asi dostávať? Vieš čo, asi ešte veľmi dlho, do prvého rozvodu. Kým nepríde nejaký iný for. Ale ja mám vždy po tebe, vždy na tvojom rozvode sa zoznamím s niekým iným asi. No. Tak, dámy a páni, máme teda nominácie na herec roka, treba zavolať odovzdávajúcu tentokrát. Dámu, tak. Ktorá to tu veľmi dobre pozná, herečka Jana Oľhová. Je to naozaj dlhá cesta z toho zákulisia. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Juj. Ako sa máte? No tak som trochu vystresovaná, lebo idem z vedľajšej sály. Čo ste hrali dnes? Morálka 2000 plus. Aha, zlepšila sa? No. To je vlastne blízka budúcnosť, ktorá nás čaká a nie je to veľmi lichotivé, čo nás čaká. A kto to vie, čo nás čaká? Nikto, to je len fikcia. Takže nemusíme sa úplne bať. Inak vy ste prišli úplne najbližšie zo všetkých odovzdávajúcich, to je veľmi milé. Veľmi som blízko. Nie, to práve, že to žalo, že vás máte rada možno aj. Že to bolo také... Nie, Soňa Zemanová je vzadu vystresovaná, povedala, choď k moderátorom. Tak ste to splnili úplne nadovšetko. Správne, tak máte v rukách aj obálku, teda herec roka, určite máte nejaký svoj súkromný tip, ale ešte... Mám, jasné, jasné, že mám. Neotvárať, pretože Michal Hudák nám to všetko ešte raz... Vidím ho. ...zrekapituluje. V kategórii herec sú nominovaní Daniel Heriban, Michal Hudák, Ján Koleník. Ja som si to presne uvedomil a trošku si to všimol aj ty, však? Áno, ako si užíval tú sebarekapituláciu. Michal Hudák, Michal hej? Hudák. Keď to Jano svojim Koleník. Vlastným hlasom. Áno. Dano Heriban, Michal Hudák, Ján Koleník. Ja som si to všimol tiež. Tak. Dano Heriban pred chvíľkou dokončil predstavenie. Ján Koleník, neviem, či je tu. To by sme si všimli asi. Je tam.
A už ho vidím. Aha, vidím ho aj ja, taký krásny muž. Je to tak? Môžem? No jasné. Keby to bolo vzájomné však. Áno, nech sa páči. Ono, ja sa presadím. Nech sa páči, skúsme sa pozrieť, kto je hercom roka. Michal Hudák. Je to tu. Miško. Miško. Blahoželám. Ty máš taký líčka. Gratulujem. Ďakujem. Krásny výkon, skvelý hlas. Aj výzor, samozrejme. Ja som toto naozaj nečakal a je naozaj tak trošku paradoxné, že som minulý rok nenatočil nič vôbec, nič. Ani milimeter, ničoho. A je nesmierne príjemné byť v tejto exkluzívnej spoločnosti s Jankom Koleníkom, s Danom Heribanom. Ak nerátam teda 30. alebo 35. reprízu profesionálov, ktoré stále ľudia pozerajú a teší ich to a bavia sa na tom Mikim Hricovi, čo je moje alter ego. A teším sa z toho, je to fajn, je to vynikajúce. Obrovská vďaka všetkým, čo mi posielali hlasy. On totiž divákom je asi celkom jedno, či je to človek, ktorý hrá v seriáli alebo sedí niekde za pultom a rozdáva radosť z inkognita, za ktoré naozaj veľmi ďakujem Jojke, lebo je to jeden fenomenálny program. Chodím po Slovensku, ľudia sa z toho tešia. Divákom je dokonca úplne jedno, že kde ten človek práve účinkuje, oni to vnímajú ako tvár z televízora. A ja takou tvárou z televízora vďaka televízii Joj určite som. Teším sa z toho, veľmi ďakujem za to. A chcem vlastne poprosiť, a možno hovorím aj za nás, čo robíme tú televíziu, hercov, a hovorím aj za divákov určite, že konečne prestaňme myslieť na čísla, ktoré o všetkom rozhodujú, a rejtingy, a robme veci pre tých ľudí, skrátka pre tých divákov, ktorí tam posielajú hlasy. Oni si to zaslúžia a nerobme programy proti niečomu, lebo teraz ide na konkurenčnej televízii niečo, tak my nasaďme niečo proti, robme programy pre niečo. Verím, že hovorím za mnohých, čo tu sedia. Veľmi pekne vám ďakujem. Ďakujem samozrejme aj mojim najbližším, na ktorými mi občas už nevíde tá dobrá nálada, lebo ju nechám v televízii pre divákov, pre našich divákov. Ďakujem vám všetkým. Ďakujem veľmi pekne. Krásny večer. Dámy a páni, herec roka Michal Hudák. Blahoželáme. Užívaj si to. Ďakujeme Jane Olhovej veľmi pekne za odovzdanie tejto ceny. Pekný večer. Dovidenie. No, zmena v tejto kategórii nastala, ano. Aj keď samozrejme treba si vždy vážiť tie stálice.